nádherný náprstník veľkokvety. Táto rastlina sa nachádza hlavne v takýchto zmiešaných bukových lesoch. Je to úžasné, patrí to k jedovatým rastlinám, takže nejesť a len obdivovať. Opeľovanie prebieha tak, že vlastne čmeliak alebo včela ide donútra a z vrchnej strany toho, teraz to pekne vidieť. Tak to bol pekný príklad toho, ako sa s tým dá vybabrať. Čmeliak namiesto toho, aby opelil tú rastlinu, aby išiel takto zo spodu, tu vidíte tie, vlastne oni sa obtrú, tieto tyčinky sa obtrú o čmeliakov chrbát, no ale tento čmeliak si tým vybabral, išiel pekne z vrchu, tam je diera. Super. Príroda je založená práve na takýchto podvodoch a na takých trikoch, aby prežili. Ideme ďalej.